Milí Banskobystričania, o mesiac a niekoľko dní tu máme komunálne voľby. 15. novembra spoločne rozhodneme o tom, ktorou cestou sa vydá Banská Bystrica. Budeme sa opäť potácať sprava doľava a späť, alebo konečne zdvihneme hlavu a vykročíme priamo. Žijeme v Banskej Bystrici, stretávame sa, rozprávame sa o rodine, o práci, o smútku, o radostiach, a najnovšie aj o tom, čím prekvapí Banská Bystrica tento raz. A práve preto ja a 6 ďalší, odhodlaní a nezávislí, kandidujeme v týchto komunálnych voľbách. Som Igor Šimek. Rád touto cestou potvrdzujem svoju kandidatúru na post primátora môjho rodného mesta. Som občiansky kandidát, nezávislý od podpory strán a hnutí, spoločenstiev, záujmových skupín, firiem a spolkov. Kandidujem z čistej túžby navrátiť radnici mandát služby občanom. Prijímam výzvu k navráteniu úcty k nám občanom, k rešpektu k našim potrebám a želaniam. Ďakujem zo srdca všetkým ľuďom za podporu, za podpisy na moje petičné hárky. Vaša podpora, ktorú stále viac od rozhodnutia kandidovať cítim, je pre mňa vyjadrením skutočnej túžby po naozaj funkčnej zmene. Áno, potrebujeme zmeniť atmosféru v našom meste na otvorenú, priateľskú, priehľadnú, ba priam radostnú a motivujúcu. Vieme si spraviť z nášho bydliska zdravé, bezpečné a prosperujúce mesto. So silnou lokálnou ekonomikou, dobrými podmienkami domácich podnikateľov, so stále sa zvyšujúcou kvalitou života nás, Banskobystričanov všetkých generácií. Ďakujem za podporu. Pozývam vás na vzájomne inšpiratívne stretnutia. V utorok 14. októbra o 18. hodine sa stretníme v divadelnej kaviarni na Cikerovej ulici. Odteraz každý útorok do 14. novembra poďme spolu tvoriť víziu prosperujúcej Banskej Bystrice.